Ktorá je lepšia? Mila alebo Vilma? Poďme sa na to pozrieť. Výživové údaje na 100 gramov. Kalórie majú takmer rovnaké. Tuky. Mila má viac nasýtených tukov. 25 versus 22,6. Cukor je remíza. 34 gramov v oboch. Bielkoviny. Mila vyhráva 8 gramov versus 6,6 Vilma. Sol. Menej má Mila 0,2 versus 0,28. Všetko je na 100 gramov. Vláknina. Viac má Vilma 3,3 versus 3 gramy. Zloženie. Tuk. Palmový, palmojadrový a bambucký tuk. Mila má síce palmový tuk, ale aj kokosový tuk, sušené mlieko, žltok a slnečnicový olej. Ečka. E476, E503. Kypriaca látka, nevhodná pre deti. E476, E442. Je to o niečo šetrnejšie. Takže ktorá vyhráva? Za mňa Mila. Má lepšie zloženie, viac bielkovín a menej soli. Ale pozor, stále je to sladko so 17 gramami cukru, pretože má 50 gramov. Ak poznáte niekoho, kto má rád Milu alebo Vilmu, pošlite mu toto video a hoďte mi prosím vás do komentára, ktorú by ste si radšej dali. Milu alebo Vilmu. A ďakujem.